buty, bo Gucci ma zbyt tam przyniosłem wideo z Narboxu. Wybornie, Maćka. A dnes si postavíme konečne automatické craftingy a potom sa vrhneme v tomto modpe už na niečo poriadne. No a tu mám skladník obecný, jasné, tu som vôbec nechcel. Takže na to budeme potrebovať truhlicu. Kopec dreva. Takto, aspoň. A... A ďalej budem potrebovať trubky a tie sa vyrábajú, netuším absolútne jak. Ani jak sa volajú ty vole teraz. Pipe. Áno. Jo. Tak to si vemu, díky moc. Potrebujem teda stone. Nie waterproof, to úplne není oné. To čo chcem, stone alebo cobblestone. Mám tu nejaké. Nemyslím si úprimne, že tu nejaké existujú. Takže si nejaké si vyrobíme, veď čo. Takto dve postačia. Tak, a 4 šutríky. Tak, vyrobíme. Tu máme jednu časť, aha, no to vyrobí až 8, tak som na nepotreboval, nevadí. Ďalej potrebujeme basic logistic pipy. Toto. Tak tu už začína zábava. A tie potrebujem viac. Čiže kopec skla, a nie, lebo mi to dá 8. To hádam postačí, takže mi postačia 4 skla, lebo tu očividne nemám žiadne. A počkaj, tu sú, aha, 123 ich tu mám, tak to sú dobré žiadne. Budem potrebovať taktiež toto, taktiež nejakých 10 týchto maximálne. Tak, ďakujem. Potom budeme ešte potrebovať teleport. Pipe, tu asi nemám úplne, že áno, a mám, výborne. A request našťastie nie, postačím iba teleport. A ďalej. Ďalej. Čo tu mám, hen tu mám, jo, ešte jedna odroda, ktorú som si určite kraftil a to je crafting. A to potrebujem glowstone. OK. Tak, ja neviem. No to je asi moc, tak to dajme tomu 40. A glowstone. Není 80 trochu veľa? A 40 možno až nebudem potrebovať, to som asi prehnal. Super, ale sa to samozrejme všetko háže sem. Tak, ďakujem. No. No okej, okay, tak zatiaľ niečo tu dosere a doprdí. Tak toto tu budem potrebovať urobiť z tohto. To. Z tohto tu toto. Z tohto tu toto. Z tohto tu toto. Ani to není dostačujúce množstvo. Až teraz to je dostačujúce množstvo. A z tohto tu si urobíme takúto vec. Automatic crafting table z buildcraftu. Keď si otvoríme ja to ako normálny crafting, akurát keď sa tam niečo dáte, tak sa vám to nevysype. A ten budeme teraz potrebovať najkľúčovejšia vec. Zatiaľ 16, potom samozrejme ich sem pribudne viac, ale na ukážku videa to postačí. Takže toto tu nechcem už. Neviem, jak to postavím veľké. A tie mačky pričapím. Aj ten teleport pipe strčím napríklad semok.
Okej. Ja som nevycraftil tie one. Super, dobre. Dobre, ja. Super. Tak, tak. Zatiaľ. A tie hodíme všetky tu. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. A potom ešte nejakú si basic pipe upnem semok na bok. Budem potrebovať ešte jednu teleport pipe. Tak to mám tu. Tak. Teraz nastavíme, ktorá bude vlastne príjmať a ktorá bude odosielať. Toto by som nastavil tá, čo bude príjmať, čiže tu si nastavíme, áno. Skladník obecný, ale tu už nebude skladník obecný. Tu už bude... Veci si to nazveme. Áno, takto, veci. Drp. Máme tu veci. Toto ešte natrú. Toto natrú. A hore... Momentálne by to malo ísť. Moment. Musíme nás... No aj keď to nastavím, potom uvidíme, veď. A takto musíme najprv toto dozapojiť. Teraz ešte potrebujeme niekam prdnúť truhlicu. Neviem, tak treba sem. No aj keď ja by som to radšej skôr pracol takto sem. Sem lupnem providera. Sem lupnem basic. Sem lupnem shooter. Alebo... Takto ja to posuniem. Truhlicu si lupnem semok. Nad ňu dám... Áno, nad ňou musí byť vlastne. Teraz logistik. Potom semok postačí asi stone. A semok provider. Tak. Provider asi netreba s ním nič robiť. Basic, musíme nastaviť default road, yes. A teraz, aby som vysvetlil, jak to celé funguje. Takže, stade to, prídu nejaké systémy, tu sa to rozkrafti na niečo, čo chcete, a sem sa to odošle a hore sa mi to vyprdne. Táto tu truhlica slúži k tomu, že treba, keď tu budem chcieť vykraftiť, ja neviem, 30 chujovín, tak sa mi vykrafti 32, no čo s tými zvyšnými dvoma, keď som si ich nepýtal, tak mi ich nemôže poslať sem a táto tu vie iba príjmať, tak mi ich tu lúpne sem do truhlice a keď si vypýtam ďalšie, tak sa mi z tejto tu truhlice pošlu. Proste sa mi pošlu naspäť tam, kde som si to zažiadal. Tu, no to ešte netreba riešiť, pretože ja najprv musím nastaviť nejaké si recepty, čiže také úplne jednoduché. Tyčky. Koleso. Čo ďalšieho? Dajme tomu, že cedulka. Rebrinu. A čo ešte by sa mi... No, to je jedno. Ďalej si to tu proste nejak si pokraftím. Na viac veci. A čo my teraz potrebujeme, je, že ten crafting to vie, ale musíte naučiť tú trubku, že chcete, aby tu susala odtiaľ to. Čiže tuto prídete, dáte import a z craftingu sa vám to importuje do trubky a máte to naučené. Tak, to urobím všade, kde niečo mám. Teraz vlastne vám ešte môžem vysvetliť, čo je toto. Netuším, jak to síce funguje. Nikdy som s tým neskúšal nič robiť, pretože to funguje vlastne... Keď v tomto tu craftingu máte niečo si nestakovateľné, treba skyblíky s mliekom, že si craftíte koláč. Neviem síce prečo by ste to robili, ale dajme tomu.
Tak, nejako si to funguje tak, že sa vám tie kyblíky striedajú s tým mliekom, že vám ich to picne s mliekom, tie dne s mliekom vám to potom odošle preč a neviem čo, niečo také, neviem. Na čo mi to je vedieť, keď s tým nechcem nikdy nič mať spoločné. Tak by mali rozmýšľať aj našom ministerstve školstva, ale asi sa to nedožijem. To by bol teda základné zapojenie. Ja si to teraz hore pôjdem očumuchať. Či to ide? Jo, ja to musím najprv nastaviť na veci. A teraz to vlastne funguje tak, že táto tu trubka je nastavená na túto trubku, ale tá je prepojená s touto trubkou, ktorá je prepojená s touto tu, kde mám tu vzadu. Čiže všetky tieto tu veci sú vlastne dokopy prepojené. Áno. Čiže takto nejako si funguje. No a ja teraz... Mám tu niečoho 0? Áno, vidíte. Wooden gear 0. Vypýtam si a ono mi dojde. Hotovo. Tak, vypýtam si teraz ale ešte ďalšie veci. A to je Stone Gear. A to konkrétne 3 Stone Geary. Tak a teraz si chcem vlastne iba urobiť aj crafting recepty na niektoré ďalšie veci. Ako napríklad kolieska všetkého druhu. Čiže ja budem potrebovať viac železa, bože, ja som tupec. Drp. Aj to zlato budem potrebovať viac. Missing one gold, ktorý som tam už hodil, tak nech si pohne putovaní. Budem potrebovať všetky tri. Vystačí? Vystačí, OK. Tak, iron ingot pošleme naspäť. Toto si zoberiem ďalšie 4. Poď. Ďakujem. Tak. Lup. Ja som chuj. Ja som si nechcel vykraftiť toto ďalšie. No. Ja sa chcem crafting recepty chcem vložiť. Že ja som retard. No whatever, no. Tak ešte raz. Čiže ešte 4, 1 a ešte na drevené koleso. Nehacel som náhodou jedno drevené koleso tam naspäť. A nemalo sa náhodou vrátiť do skladu, tým pádom. Neviem, zaujímavé. A teraz vlastne iba potrebujem toto prekraftiť. A to je všetko vlastne. Jo. Že chcem kraftiť aj kamenné koleso, neklikať. Nie, na toto chcem kliknúť. Potom... To som celkom vymyslel. Tak inak. Nemôžem to otvoriť s pipkou v ruke, super. Na železné recept. Na zlaté recept. A na diamantové recept. Tak. Teraz si to môžem všetko zapojiť naspäť. Toto nepotrebujem mať, pretože toto zbytočne zavadzia. Mám sa vážne zdá, že som si sa niekam prcol to jedno koleso zubené a... No neviem, kam zmizlo, kam sa podelo, alebo som možno iba retardovaný kus idiota. Toto si to nejako nevypýtam, tak idem s tým hore. A ideme vykraftiť ešte ďalšie dôležité veci. Ako napríklad piston, pretože to bude potreba kopec. Železo mám u seba, čiže ešte
4 šutere, 3 plenky a redstone more. Červený kokain. Z tohto tu si môžem vyskladať ešte truhlicu tam dole. A čo ďalšieho takého budem potrebovať? Jasné. Kabely, elektrický obvod a tak. Neviem, ako som na to s gumou úplne a s kabľami. A gumy 703. OK, tak to je v pohode. 6 káblov. Jedna guma postačí. Jeden tento. Tak a vlastne ja tam budem potrebovať ešte redstone. Počka, počka, jakže sa krafti obvod? Takto, lebo jasne tak... No, ale to je redstone, bude asi lepšia voľba aj tak. Takže dva redstone a jeden ešte silver. A ešte by som si keď tak pridal nejaké si zlaté kabely tam. Takže tých tiež bude potreba pomerne veľa. Tak. Sem zasa výroba tohto tu kabelu. To vlastne to som nemusel ani búrať, element, lebo na to sa dá kliknúť z boku. Aj tu. Vlastne už na všetky tieto 4 sa dá, super. Ja som tiež inteligentný. Teraz to tam ešte radšej importnem, skôr než na to zabudnem. Takže tak tento jeden jednotkový je úplne useless asi. Typujem celkom aj, takže to mi tu postačí. No to tak nejako si všetko na začiatok, čo by som si sem dal. Samozrejme, ja si sem ešte niečo malo popridávam. Napríklad takú záležiť nepotrebujem kraftiť, keď mi to konečne dojde. Keď tu mám ten jeden, tak dva voľné craftingy ešte, tak do jednej z nich si lupnem takto truhlicu. Momentálne asi nič, maximálne tak toto, že by som si sem dal, lebo to tiež vyrábať bude celkom horor. Čiže to si tam môžem naskladať ingoty, 3 bronze, 3 cíny a čo to tam bolo? Jo, toto. Tak. To si dáme ako posledný materiál. Teraz to ešte naskladať správno v poradí, bez toho aby som sa pozeral. Podarilo sa. Pamätám si tú textúru. Nemusel som si ju ani tu nájsť. Áno, to je asi tak všetko. Ja si sem pridám nejako si viac tých craftingov. Ja toto vidieť, že sa mi odložili tie dve tyčky. To je super. No a áno. Tak nejak to funguje, len netočím prečo tu tohto červené kurňa. Tak. Importní to ešte raz, super. Teraz to už krásne zelené celé. A všetky ostatné veci si odložím potom mimo záznam, to s tým vás teraz nebudem zaťažovať. Čiže to bolo všetko pre našu automatickú krafťacu. No dúfam, že chápete, ako to funguje. Teraz si to tu môžem krásne objednávať aj veci, ktorých tu mám nula. Super, majte sa.